Celkom dobre sa mi išlo, len keby tam to blato nebolo, tak to bolo najlepšie. A ideálne počasie pre teba aké? Také slnečné. Toto je také, také na prd. Bolo to dosť do kopca a veľa blata bolo, ale ináč to bolo v pohode. A blato vyhovuje? No, akože, neviem, akože podľa mňa jazdím v tom tak, že nie je to veľmi akože moja nevýhoda alebo čo, ale že by som práve vyhľadávala tento stav, tak... Moje najobľúbenejšie počasie je slnko, pretože potom môžem ísť aj do akvaparku. Takže chodím aj na iné preteky, ale tie nie sú až také dobré. Ono je to taký šport, že aj sa treba makať, ale nie je to všetko len o kondičke a často tam ide aj že technické problémy. Na to všetko baví jazdiť. Tak. Chce sa ešte ľuďom šľapať, alebo už sa pozerajú viac tak po tých elektrobicykloch? Tí aktívni, ktorí bicyklujú, ktorí majú tú cyklistiku ako životný štýl, tak bicyklujú a tí, ktorí sa chcú motať po okolí, tak si kupujú e-bajky. Dneska už tie e-bajky si myslím, že sa predajú viacej ako normálne bicykle. Už máš nejakú kolobežku doma? No nie, tak tým pádom už máš.